Nazdar, pozdravujem z vrchu Pravnač. Je to kúsok z Liptova, pekný chodníček a krásne výhľady na Oravu, na Liptov. A do včerajšieho dňa som netušil, že takýto kopec existuje, ale už dlho som sa chcel pozrieť do Chodských vrchov. No, tak som rád, že som sa tu vyskytol a odporúčam.